Máte bolesti krížov a potrebujete si uľaviť hneď teraz? V tomto videu vám ukážem rýchle a jednoduché cvičenie, ktoré zvládnete doma za pár minút a bez pomôcok a bez akejkoľvek prípravy. Toto cvičenie je vhodné robiť, ak vás bolia kríže po celom dni sedenia, po náročnej fyzickej práci alebo aj po tréningu. Funguje pre väčšinu ľudí, či už celý deň sedíte, veľa sa hýbete alebo máte kombináciu oboch. Poďme si teraz ukázať jedno z najúčinnejších cvičení pre uvoľnenie driekovej oblasti a rýchlu úľavu od bolesti krížov. Je to vývojová pozícia z 3. mesiaca na chrbte, jednoduchá, bezpečná a veľmi efektívna. Budeme potrebovať len podložku a niečo pod hlavu. Môžete použiť malý vankúš alebo zložený uterák. Ak máte feedloptu, využijeme ju, ak nie, môžete nohy vyložiť aj na stoličku. Ľahnite si na chrbát a vyložte nohy na feedloptu tak, aby kolená boli približne v 90 stupňovom uhle. Dôležité je, aby sa zadné stehenné svaly nedotýkali lopty. Začneme jednoduchým dýchaním. Táto pozícia prirodzene napriamuje chrbticu a odľahčuje driekovú časť, takže už samotné dýchanie prináša úľavu. Ruky si môžete položiť na brucho a vnímať, ako sa brušná stena zdvíha s nádychom a klesá s výdychom. Potom si ruky dajte z boku brúška a pokračujte v rovnako jemnom dýchaní s tým, že teraz dýchanie smerujete do strán. Takto dýchajte 10 minút, až pocítite, že napätie v krížoch sa postupne uvoľňuje. Nezabudnite smerovať dýchanie do prednej časti brucha, do strán, do podložky. To je veľmi dôležité. Toto cvičenie okamžite odľahčí chrbticu, uvoľní stuhnuté svaly driekovej oblasti, aktivuje bráničné dýchanie, základ zdravého a stabilného core. Je to jedna z najjednoduchších a najspoľahlivejších foriem rýchlej prvej pomoci pri bolesti krížov. Ak vás trápi stuhnutý chrbát, bolesť krku alebo pocit, že sa neviete narovnať, bezplatný e-book Reset tela vám ukáže 10-minútovú rutinu, ktorá nastaví vaše telo späť do rovnováhy. Odkaz nájdete v popise pod videom. A teraz jedna dôležitá vec. Rýchla úľava, ktorú ste si práve vyskúšali, je skvelý prvý krok. Ale ak sa vám bolesti krížov stále vracajú, samotné uvoľnenie nestačí. Veľa ľudí má pocit, že musia viac posilňovať chrbát, viac cvičiť alebo pridávať ďalšie a ďalšie cviky. Lenže pravda je inde. Kým nemáte stabilný stred tela a správne nastavené dýchanie, kríže budú pracovať za celé telo a bolesť sa bude vrácať znova a znova. A presne o tom je nasledujúce video. Vysvetlím vám v ňom, prečo je skutočným základom zdravých krížov bránica, stred tela, nie stovky opakovaní cvičení na chrbát. A pochopíte aj to, prečo vám možno cvičenia, ktoré ste skúšali doteraz, pomohli len na chvíľu. Ak chcete porozumieť svojej bolesti a zbaviť sa jej systematicky a natrvalo, kliknite na video, ktoré vidíte vedľa.